Keď prichádza na človeka epileptický záchvat, spravidla to cíti. Nevie to rozlíšiť väčšinou len človek, ktorý ešte epileptický záchvat nemal. Aj Anežka cítila, že na ňu prichádza záchvat, preto si rýchlo ľahla na zem. Príznaky epilepsie sú krče a pena z úst. Anežkini spolužiaci reagovali hneď. Lenka chytila hlavu, aby sa ňou neudrela. Michal odtiahol stolík a stoličku z jej blízkosti, aby si o nej neublížila. Keďže padla do bezvedomia a nepodarilo sa im ju prebrať, Monika skontrolovala životné funkcie, a to dýchanie. Keď pacient dýchá, netreba kontrolovať puls. Náš pacient dýchal. Maggie bežala po fóliu, aby Anežku mohli prikryť. Michal urobil druhotné vyšetrenie, či si neublížila, a s Monikou ju uložili do stabilizovanej polohy a prikryli fóliou. Popri celom tomto zhone Lenka volala rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112. Aká je to stabilizovaná poloha? Keď pacient leží na chrbte, priložíme chrbát ruky pod líce, druhú ruku zohneme do pravého uhla. Nohu zohneme v kolene a pacienta chytíme za ruku a nohu a pretočíme na bok. Poďme si to zhrnúť. Pri epileptickom záchvate odstraníme nebezpečné veci v okolí pacienta, o ktoré by sa mohol poudierať. Pridržíme mu hlavu. Počkáme, kým doznejú krče. Skontrolujeme vedomie. Ak stratil vedomie, skontrolujeme jeho životné funkcie. Ak dýcha, dáme ho do stabilizovanej polohy. Urobíme druhotné vyšetrenie, aby sa zistilo, či si neublížil. Necháme ho ležať. Prikryjeme ho. Ak je pri vedomí, udržiavame slovný kontakt. Zavoláme rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112.